Moje meno je Edy a za posledné 4 roky som vygeneroval viac ako 18 miliónov českých korún v predajoch pre moje vlastné biznisy a prvýkrát som prekonal hranicu 41 000 eur za mesiac v zisku v mojich 27 rokoch. Veci, ktoré ukazujem v týchto videách, skutočne fungujú a dôvod, prečo ich robím, je ten, pretože verím, že tvoj úspech je prvým krokom k úspešnejšiemu Česku a Slovensku. Dneska ti chcem vysvetliť koncept, ktorý je podľa mňa veľmi, veľmi dôležitý a pravdepodobne toto video schytá veľmi veľa hejtu od vrsti ľudí, ktorí takto nerozmýšľajú, ale bohužiaľ je to proste vec, ktorú podľa mňa musím povedať na to, aby som pomohol ľuďom, ktorí takto rozmýšľajú a chápu to, čo tu budem vysvetľovať a proste je to daň, ktorú som ochotný zaplatiť. Takže ten koncept sa nazýva 100% zodpovednosť. A ja som naozaj vo svojom živote stretol už celkom dosť ľudí a dali by sa objektívne zaradiť do kategórie úspešnejší a menej úspešnejší. Samozrejme, môžeme sa dohadovať o tom, čo skutočne znamená úspech, to není pointa tohto videa, ale pokiaľ sa zoberieme ako keby finančný úspech v tomto smere, tak naozaj by sa dalo veľmi ľahko akoby definovať finančne úspešnejších ľudí a menej finančne úspešnejších ľudí. A pokiaľ som si všimol jednu vec, ktorá naozaj spájala všetkých ľudí, ktorí mali v svojom živote vyšší finančný úspech, a pokiaľ je to niečo, čo by si chcel ty takisto v svojom živote, tak všetci z nich mali takýto mindset a to je to, že brali 100% zodpovednosť za to, čo sa deje v ich živote. Inými slovami, jeden typ ľudí rozmýšľa tak, že veci sa v živote mi dejú. OK? Toto sú veci a tie sa dejú mne a majú na mňa nejaký vplyv. A môžeš to počuť typicky, že ľudia sa sťažujú, že proste prečo sa to deje im a prečo proste sa im dejú nejaké veci a prečo iným sa nedejú tie veci a proste sú v roli obete. A toto je veľmi zlá pozícia, pokiaľ chceš v svojom živote zarábať peniaze, pretože tento prístup ťa popravde moc ďaleko nedostane. Potom je druhá skupina ľudí, ktorí v život vnímajú tak, že oni ovládajú, čo sa im v živote deje a oni berú zodpovednosť za všetko, čo v ich živote je dobré aj zlé. Pre tento príklad ich nazvem vodiči. Okay? Proste je to človek, ktorý ovláda a vedie svoj život. A v skutočnosti vec sa má tak, že títo ľudia občas dokonca majú pravdu. Okay? Pokiaľ človek bol malý a mal nejaké zlé detstvo, pretože jeho rodina proste nebola dobrá a tak ďalej, tak samozrejme tento človek to reálne nemôže. Nevybral si, do akej rodiny sa narodí a tak ďalej. Ale každopádne, pointa je v tom, že nezáleží na tom, či to môže alebo nemôže, pokiaľ bude žiť týmto spôsobom a týmto mindsetom obete, tak mu to nič nepomáha. Jediné, čo sa utvrdzuje sám, že všetko je na houby a vlastne zostáva zaseknutý v tej istej situácii. Naopak človek, ktorý sa stane vodičom a proste povie si, že áno, moje detstvo bolo fakt na houby, ale ja to použijem na to, aby som sa tebárs poučil a ja som nebol taký rodič, alebo ja to použijem na to ako motiváciu, aby som dosiahol lepšie veci a napriek tomu, že nikto z môjho okolia si nemyslel, že také veci dokážem, tak ja to použijem naopak pre svoj progres, tak to je človek, ktorý vlastne vedie ten svoj život nejakým spôsobom a použije veci, ktoré sa mu stali na to, aby sa zlepšil. A tento človek bude vo výsledku veľmi úspešnejší ako tento človek, pretože má tento mindset. OK? A pokiaľ sa ti niečo v živote stalo, niečo, čo si nespokojný, niečo, čo ťa štve, niečo, čo máš pocit, že nebolo fér, tak v skutočnosti, pokiaľ budeš v tomto mindsete, že sa ti to stalo tebe, že si obeť, tak ti to vôbec nič nepomôže. Potrebuješ vždycky nájsť to, čo sa z každej veci môžeš naučiť, čo si z toho môžeš zobrať a ako to môžeš použiť pre svoje vylepšenie. A viem, že je to také veľmi také ako guru proste mindsetové veci, ktoré proste vo výsledku znejú aj trochu klišé, ale naozaj je to jeden zo stavebných blokov toho byť úspešný, že vlastne musíš prevziať zodpovednosť za všetky veci, ktoré sa v tvojom živote stali. Všetko to dobré, čo sa ti podarilo, je tvoja zásluha. Všetko to zlé, čo sa ti v tom živote nepodarilo, je takisto tvoja zásluha. Možno si mohol sa inak pripraviť, urobiť iné veci, alebo nejako si mohol inak reagovať na veci, ktoré sa stali, ktoré by potom následne priniesli iný výsledok. Okay? A vlastne v ten moment, kedy ty začneš takto vnímať svoj život, tak je to moment, kedy ty môžeš so svojím životom niečo robiť a môžeš ho diametrálne začať proste meniť. A naozaj, pokiaľ je to jedna vec, tak napríklad úspešní podnikatelia častokrát naozaj majú tento mindset a predstav si to na príklade, že zoberieš zamestnanca, ktorý proste performuje zle. Hej, dáš mu nejakú úlohu a on to proste pokazí. Tak typicky podnikatelia, ktorí nerozmýšľajú takto, tak hovoria veci ako: ty vole, tí ľudia sú úplne hrozní, nedá sa nikto najať, nikto to nerobí tak dobre ako ja, ľudia sú hlupáci a tak ďalej a tak ďalej. Hej? V skutočnosti úspešní podnikatelia si uvedomujú, že to, že tento zamestnanec to urobil zle, je v skutočnosti ich vina. To je tvoja vina, že to on urobil zle.
To není jeho vina. Vieš prečo? Pretože za prvé, buď si tú vec zadal zle, OK? To znamená, že zadanie. Že nebolo jasné, čo chceš, aby bol výsledok a tým pádom ten človek proste urobil to, čo si myslel, že má urobiť, čo bolo niečo úplne iné, čo si ty chcel, aby urobil. Alebo možno nebolo zlé samotné zadanie, ale možno si vybral zlého človeka, že proste tento človek nemal dostatočné schopnosti na to, aby si mu zadal tú vec, ktorú si od neho chcel. To znamená, že si urobil zlý výber, komu tú danú vec zadať. Alebo v neposlednom rade, ty si bol pravdepodobne ten, kto toho človeka vôbec zamestnal. Takže si urobil chybu v tom samotnom výbere. OK? Možno tento človek vôbec pre teba nemal pracovať. Možno si proste chcel iba niekoho rýchlo nájsť, tak si rýchlo niekoho zobral a následne teraz s tým máš problémy, že nedokáže plniť tie veci, pretože si zle vybral. Vo výsledku nezáleží na tom, ktorá z týchto chyb to bola, záleží iba na tom, že je to tvoja chyba. A v podstate, ono je to trochu akoby demotivačné, všetko je tvoja chyba. Ale čo je veľmi dôležité je to, že ako náhle tak začneš rozmýšľať, tak vlastne ty môžeš na budúce zmeniť to zadanie, môžeš zmeniť, koho najmeš, môžeš zmeniť, komu zadáš tú úlohu a tým, že ty môžeš niečo zmeniť, tak zrazu preberáš kontrolu. Ako náhle začneš preberať kontrolu nad vecami, tak život není vec, ktorá by sa ti diala, ale ty ovládaš ten život a tým pádom ľahšie sa začnú diať veci, ktoré sú tým smerom, ktoré chceš. A toto je taký prvý stavebný blok k tomu, aby si sa ultimátne dostal k tomu, čo v živote chceš. Pretože odkedy som ja začal takto rozmýšľať, tak naozaj všetko začalo ísť správnym smerom pre mňa, pretože som si uvedomoval, že keď sa niečo stalo, čo som nechcel, aby sa stalo, tak to nebola osudu chyba. Tak to nebolo, že aj takto to malo byť. Nie, ja som niečo pokazil. Niečo, čo ja som spravil, bolo proste zlé a tým pádom som sa začal vyhýbať tej veci alebo som začal rozmýšľať, čo by som mohol zmeniť v svojom živote na to, aby sa to nedialo znovu a znovu a znovu a tým pádom som začal posúvať správnym smerom. OK? Ako hovorí Einstein, robiť to isté dokola a očakávať iný výsledok je definícia šialenstva. A to je v skutočnosti to, čo títo ľudia robia non-stop. Oni si myslia, že tie veci sa im proste dejú, že oni nad tým nemajú kontrolu a tým pádom pokračujú v robení tých istých zlých vecí, ktoré im prinášajú tie isté zlé výsledky a potom sa čudujú, prečo ich život stojí za houby. OK? Takže pokiaľ chceš byť úspešný, tak preber kontrolu nad svojím životom, preber za neho zodpovednosť, nespoliehaj sa, že to za teba vyrieši osud, nespoliehaj sa, že za teba vyrieši hviezdy, nespoliehaj sa, že za teba vyrieši aké energie a tak ďalej. Viem, že veľa ľudí toto, čo teraz hovorím, ako keby naštve, ale dám príklad. Pokiaľ máme na predajnom hovore proste klientku, ktorá má očividne problém s biznisom, očividne, proste nefunguje jej marketing a ona proste povie na tom hovore, že ona sa musí nad tým zamyslieť, či proste energeticky, či jej to dáva zmysel, alebo že či proste energia je správna. Ja proti tomu nemám nič. Každý si môžeme veriť, čo chceme. Jo? Ale toto, že tvojmu biznisu nefunguje marketing, to není emočné rozhodnutie. To není energetické rozhodnutie. To je logické rozhodnutie. Ty máš proste chorobu a tuto sú antibiotika. Jako môžeš si ich aj nezobrať, ale akoby neviem, či to je dobrý nápad. Okay? To znamená, že keď môj biznis má nejaký problém, tak ja potrebujem ho vyriešiť. A pokiaľ pôjdem do tohto programu, ktorým prešlo, dajme tomu, 1000 ľudí a má proste dobré recenzie, tak jako tá šanca, že ten problém vyrieším, je vyššia, ako keď ten problém nebudem riešiť. OK? Takže pointa je v tom, že vidím to naozaj stále dokola, že niektorí ľudia nejsú tam, kde by v živote chceli byť a pritom sa neriadia vecami, ktoré by im pomohli tie ich problémy riešiť, ale nechávajú to na nejakú tretiu mystickú silu. Ako keby aby toto to za mňa vyriešilo. Niečo, čo proste ma bude navigovať proste, čo mi za mňa urobí dobré rozhodnutia. Pravím, každý môžeme veriť, čomu chceme. Pokiaľ to pre teba funguje, tak fajn. Ale pokiaľ tvoj život nevyzerá tak, ako by si chcel a je toto jeden z operačných ako keby nastavení, ktoré máš, tak doporučil by som ti začať svoj život ovládať, stať sa ty, tá svoja energia, tá svoja sila, ktorá tie veci rozhoduje, začať si vyberať veci, ktoré ťa posúvajú bližšie k tvojmu cieľu. Vedome. A podľa mňa, z mojej skúsenosti a zo skúseností ľudí, ktorí naozaj uspeli v tomto svete, tak pokiaľ začneš preberať svoju zodpovednosť nad svojím životom, začneš robiť tie správne kroky, tak väčšinou sa to veľmi rýchlo prejaví. A pozri, sú úspešní ľudia, ktorí sa riadia, či už veria proste v Boha, či už veria proste v energie, či už veria proste v akékoľvek ako keby veci, každý to máme nejako inak. Ale väčšinou napriek tomu, že majú nejakú vyššiu silu, ktorej proste veria, že im pomáha v živote proste dosahovať väčšie výsledky, tak aj tak všetci robia aktívne akcie a kroky k tomu tie výsledky získať. Pretože keď budem veriť, že
niečo zhora proste mi donesie nejaký výsledok a nerobím k tomu žiadne kroky, tak to väčšinou aj tak vyzerá. OK? Takže tak, viem, že toto video asi veľa ľudí naštve, ale je to naozaj niečo, čo vidím, že podľa mňa veľmi veľa ľudí brzdí, že myslia si, že sa im život deje, miesto toho, aby si uvedomili, že oni sú ten strojca svojho života. A myslím si, že pokiaľ chceš byť úspešný človek, minimálne čo sa týka finančných meritok, tak toto, keď adaptuješ tento mindset, tak ti to veľmi, veľmi pomôže. Pokiaľ sa to video páčilo a prinieslo ti hodnotu, tak mu daj prosím ťa palec hore, pomôže to YouTube, aby ho ukázal viacej ľuďom. A v tomto videu som vysvetlil 4 veci, vďaka ktorým si môžeš overiť, či tvoj biznisový nápad je skutočne dobrý nápad, či by si v tom mal pokračovať, alebo možno nie. Pokiaľ by ťa to zaujímalo, tak si ho určite pozri.